Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a dnes mám pre vás nachystané otvorenie, ktoré je šachovou fintou a častokrát sa s ňou stretávam a vydávam ju práve v partiách, možno práve začiatočníkov alebo hráčov, ktorí iba začínajú hrať. Pokiaľ máte teda na nejakom internetovom portáli ELO okolo 800, 900, 1100 a podobne, tak práve táto finta môže byť určená pre vás. Poďme sa ale na ňu teraz spoločne pozrieť. To otvorenie alebo ten začiatok partie je v zásade asi všetkým vám známy. Bielý ide ťahom E4, čierny E5, jazdec na F3, toto ste už asi videli veľakrát nápadov pešiaka. No a tu prichádza veľmi časté pokračovanie čierneho, teda pokiaľ nepozná nejaké iné ďalšie možnosti. F6 a chce si logicky toho pešiaka obrániť, no a tu môžete tú partiu v zásade hneď vyhrať. A to šokujúcim ťahom zobrať jazdcom pešiaka na E5. No a v tejto chvíli samozrejme väčšina, alebo drvivá väčšina toho jazdca samozrejme vezme a teší sa, hurá, hurá, mám jazdca. Avšak pozor, vy teraz spustíte doslova útok, ktorým toho supera zmetiete zo šachovnice, pretože hneď vychádzate dámou, dávate šach. No a tu ten čierny teda má dve možnosti v zásade. Jedna možnosť je zabrániť tomu ťahu, ťahom G6, čo vyzerá super, pretože sme vlastne jednak zabránili šachu a napadli dámu, lenže bielý tu má veľmi nepríjemnú odpoveď a to je vyhodiť pešiakom, teda dámu pešiaka na E5, dávame šach kráľovi a zároveň mu ohrozujeme aj väžu tzv. Dvojude. No a v tejto chvíli, keď sa čierny napríklad nejak zabráni, vezmeme väžu, máme o väžu viacej plus a ešte teda pokračujeme v útoku a bielý tu partiu ľahko vyhrá. Ale poďme naspäť do našej pozície. Dáma na H5 dala šach. OK, tak čierny možno túto fintu si všimne a povie si, no dobre, tak ja idem teda kráľom na E7. Ale vy tak či tak vezmete pozor, pešiaka na E5 a dávate šach. No a vidíte, už za toho jazdca, ktorého ste obetovali, máte dvoch pešiakov a pomerne zdrvujúci útok. Tu ten kráľ má v zásade iba jedno políčko na ústup a to je kráľ na F7, tam aj ústupy a vtedy prichádza do hry zvykričníkový ťah, takzvaný perfektný. Ďalší šach, strelcom na C4 dávate šach a útočíte opäť na kráľa. No a tu ten kráľ teda naozaj má v zásade iba jedno pole, kam by mohol ústupiť. A to je pole G6. Ešte teda, ak budete hrať možno s nejakým skúsenejším hráčom, tak vám môže potiahnuť niečo ako pešiak na D5, čo môže byť ešte ako keby tá najlepšia obrana toho pešiaka. Pokojne vezmite so strelcom a pokračujete ďalej v útoku. Tá obrana je založená na tom, že v podstate čierny obetuje ďalšieho pešiaka, aj keď je pod silným útokom, ale aspoň si aktivuje do obrany svojho strelca na C8, ale táto partia je tak či tak už prehratá a čierny stojí na pokraji matu. No ale poďme si ukázať, ako partia by mohla pokračovať, keď čierny sa bude silou mocou držať toho, že nič vám nechce dať zadarmo, tak ustúpi tým kráľom, napokon má jedinú možnosť ísť na G6, nachádzame sa iba v 6. ťahu partii a tu už je ten čierny úplne hotový. Ide dáma na F5, pozrite sa, aká krásna spolupráca pešiaka a dámy. Kráľ je pod doslova matovým útokom, aj opäť jediné pole na ústup, kráľ H6. A teraz ide krásny tzv. Odťažný šach. Potiahneme pešiakom na D4, jednak obsadzujeme centrum, ale o to teraz nejde, pretože strelec to stojí na C1, pozrite sa, dáva takýto veľmi nepríjemný, nebezpečný šach. No a tomu môže ten čierny zabrániť v zásade iba dvomi spôsobmi. Jedna možnosť je predstaviť dámu, čo by hneď viedlo k matu, pretože tú dámu by ste vyhodili a spolupráca strelca a dámy by znamenala pre čierneho kráľa koniec. Nuž, ale teda čierny asi toto uvidí, takže potiahne pešiakom na G5, aby si aj tu uvoľnil prípadne nejaké ústupové poličko, ale to vás vôbec nevyvedie z miery, pretože vaše figury sú extrémne útočné a ten čierny kráľ, jemu už dochádzajú naozaj polia, kam sa môže schovať, no a v tejto chvíli prichádza fantastické H4. Jednak ten pešiak ohrozuje pešiaka na G5, ten pešiak na G5 je teraz v tzv. Väzbe, on sa nemôže nikam pohnúť, lebo vlastne ten strelec by ho tu úplne ohrozoval. No ale ďalšia vec, priatelia, zapájame ďalšiu a to obrovsky silnú figuru do hry a to je väža na H1, pretože ako náhle pešiak zmizne z polička H4, tak väža sa zapája do útoku a to je, priatelia, to bude už na 100% koniec. Pozrite sa, ako tie bieleho figury
úplne toho čierneho kráľa dostávajú do zúfalstva. Ak sa čierny zabrání ťahom napríklad strelec na E7, tak v zásade teraz príde krásny mat. Pešiak vyhodí pešiaka na G5, prichádza tzv. Dvojšach, pretože ten kráľ má šach aj od tej veži na H1, aj od pešiaka má jediné ústupové pole. A teraz dámou na F7 príde krásny šach mat. Ďalšou z možností potom H4, ktorá takisto vedie ale k matu, je, že ten čierny rovno ustúpi a bude sa snažiť utiec. Nepomôže mu to, naozaj mu to nepomôže, pretože opäť príde dáma na F7 šach. Tá spolupráca dámy so strelcom je naozaj fantastická. Král musí ustúpiť opäť na H6. No a v tejto chvíli príde síce dvojšach, ale je to tzv. Dvojmat dokonca, pretože aj pešiak, aj veža dávajú v tejto chvíli šach a zároveň je to šachmat, pretože ten čierny král nemôže ísť na žiadne pole, nemôže nejako zabrániť tomuto dvojmatu, dvojšachu a partia končí. Túto partiu inak zhodou okolností odohrali už v roku 1618 a veľmi, veľmi často ju práve vydávam po druhom ťahu bieleho jazdec na F3, keď čierny častokrát, možno aj z takej nevedomosti, si toho pešiaka chce pokryť práve pešiakom na F6 a vtedy, priatelia, nezabúdajte, obeť jazdca na E5 je presne to, čo vašu partiu hneď v podstate v treťom ťahu dokáže vyhrať. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a za odber tohto kanálu, takisto za like, komentár a budem sa tešiť na ďalšom alebo pri ďalšom šachovom videu spolu s vami. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.